Testovali sme Škodujety Elegance Greentech 2.0 TDI CR 103 kW so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou. Dĺžka automobilu je 4223 mm, šírka 1793 mm a výška 1691 mm. Rázvor má 2579 mm a svetlú výšku zníženú na 180 mm. Pod kapotou je 2-litrový vznetový motor preplňovaný turbodúchadlom s priamým vysokotlakovým vstrekovaním paliva Common Rail. Motor má 4 válce s objemom 1968 cm3, maximálny výkon 103 kW dosahuje pri 4200 otáčkach za minútu. Maximálny krútiaci moment 320 Nm dosahuje pri 1700 až 2500 otáčkach. Motor spĺňa európsku exhalačnú normu EU5. Testovali sme vozidlo s výbavou Elegance. Palubná doska bola v prevedení čierna, zdobená dekorom Kozmik. V štandardnej výbave patrí napríklad štvorramenný kožený multifunkčný volant pre ovládanie rádia, výškovo nastaviteľné a vyhrievané predné sedadlá s bedrovými podperami, rádio, dvojzónová klimatizácia Climatronic, signalizácia vzdialenosti pri parkovaní vzadu, kontrola tlaku v pneumatikách a 16-palcové disky z ľahkej zliatiny. Kožený multifunkčný volant je príjemný do ruky, z auta je výborný výhľad. Na prístrojovej doske medzi tachometrom a otáčkomerom sa na displeji zobrazujú informácie palubného počítača, sympaticky upravený interiér, kvalitné plasty v kombinácii s chromovými prvkami. Sedadlá sú tvrdšie, výškovo nastaviteľné a na predných v zime oceníte, že sú aj vyhrievané. Pohodlne sa tu odvezú 4 dospelí a dieťa, lebo prostredné zadné sedadlo je výrazne užšie ako ostatné. Vzadu je pomerne dostatok priestoru aj na nohy, pretože sedadlá sa dajú posúvať. V doplnkovej výbave sme mali okrem iného kontrolu tlaku v pneumatikách a paket pre zlé cesty, ktorý obsahuje kryt motoru, prevodovky, palivového a brzdového vedenia. 2-litrový motor mal slušný výkon 103 kW, bezproblémovú akceleráciu pre predbiehanie a problému nerobili ani kopce. Toto SUV je v ponuke v 4 verziách výbavy. Vybrať si môžete verziu Yeti, Active, Ambition alebo najvyššiu Elegance. Klasická základná výbava obsahuje predné airbagy vodiča i spolujazdcov, dva bočné airbagy, funkciu ESP, ABS, hydraulického brzdového asistenta, elektronický uzáver diferenciálu, 16-palcové kolesá, elektricky ovládané predné okná a vonkajšie spätné zrkadlá, predné halogénové svetlomety, vnútorný teplomer, diagnostiku vnútorného osvetlenia, centrálne zamykanie alebo strešný nosič. Yeti sa na ceste správa ako klasické nízke osobné auto, dobre sedí, podvozok vykrýva väčšinu nerovností. Základný objem batožinového priestoru je 416 cm3, pri sklopení odobratí zadných sedadiel dosahuje 1580 až 1760 cm3. Krajné zadné sedadlá vozidla Yeti sú pozdĺžne nastaviteľné. Po vybratí prostredného sedadla ich môžete posunúť do stredu vozidla a vytvoriť tak nadprímerný priestor pre dvoch cestujúcich vzadu. Operadlá všetkých troch sedadiel je možné úplne sklopiť k sedákom alebo úplne vybrať. Yeti patrí vzhľadom k najpodarenejším dizajnom Škody. Výhodou auta je vyššia stavba karosérie a jeho hranaté tvary, čo umožňuje väčší vnútorný priestor. Rastúce ceny pohonných hmôt a požiadavky na zníženie emisií viedli k vytvoreniu špeciálnej zelenej edície Yetiho, známej pod označením Greenline.
Pod označením GreenTech ponúka Škoda upraveného Yetiho so silnejším motorom 2.0 TDI 103 kW a 6-stupňovou manuálnou prevodovkou. GreenTech má výhradne pohon predných kolies, systém Start-Stop, takisto znižuje spotrebu automatickým vypínaním motoru, napríklad pri státi na červenej. Šetrný efekt má aj rekuperácia brzdnej energie, keď pri spomalovaní dochádza k výrobe elektrickej energie, ktorá sa ukladá do batérie. Kvôli zníženiu celkovej hmotnosti nemá GreenTech rezervné koleso. V priestore rezervy je len lepiaca sada. Pred jazdou sme využili komfortné ovládanie okien, keď sme s diaľkovým ovládaním odomkli Yetiho a dlhším podržaním tlačítka otvorili všetky 4 okná, aby sa vyvetralo. Ekologická rada GreenTech je určená vodičom, ktorí ocenia priestrannosť a variabilitu za pomerne nižšie prevádzkové náklady a údržbu. Najdôležitejším ukazovateľom je spotreba paliva. Naša priemerná spotreba na konci testu bola 6,2 litra na 100 km. Jazdili sme v meste, v zátpách, mimo mesta, na diaľnici s neustále zapnutou klimatizáciou. Výrobca udáva priemernú spotrebu 5,1 litra na 100 km, takže keby sme vypli klímu, isto iste by sme klesli na túto hranicu aj my.